Pozdravujem vás, som Lucia Jandačka, hypotekárna špecialistka, ktorá vám vybavuje tie najlepšie hypotéky v najkratšom čase. A dnes tu mám tému tzv. Rezervačných zmluv a kúpnych zmluv. Pretože do celého tohto procesu vybavenia hypotéky je tento dokument v podstate zahrnutý a či už rezervačnú alebo aj kúpnu zmluvu v jednom momente banka potrebuje na vybavenie hypotéky a v druhom momente na načerpanie hypotéky, respektíve poslanie peňazí predávajúcemu. Čo sa týka rezervačných zmluv, čo je to za dokument alebo prečo je to dôležité, pretože nie každý vie, že takéto niečo sa podpisuje. Väčšina z vás, keď si idete kúpiť nehnuteľnosť, tak si myslíte, že sa hneď podpisuje tzv. Kúpna zmluva. Poďme pekne po poriadku a čo sa týka tej rezervačnej zmluvy, tak na čo vlastne ona slúži? Vy keď teda si pozeráte inzeráty, zapáči sa vám nejaká nehnuteľnosť, idete potom na obhliadku, tam sa stretnete napríklad teda s predávajúcim, respektíve zástupcom predávajúceho s nejakým realitným agentom. Nehnuteľnosť sa vám páči, tak sa touto rezervačnou zmluvou zaväzujete, že je to rezervácia tej nehnuteľnosti pre vás a zaväzujete sa k tomu, že si túto nehnuteľnosť chcete kúpiť. Rezervačná zmluva ale aj súvisí s tým, že ak vy už sa jej teda podpíšete túto rezervačnú zmluvu, tak realitný agent stiahne inzerciu tej danej nehnuteľnosti, o ktorú vy máte záujem. To znamená, že stiahne ju z inzertných portálov, nepredávajú ďalej a nerobí na nej obhliadky. Takže je to vlastne taký prísľub toho, že vy máte seriózny záujem o tú danú nehnuteľnosť. Samozrejme, keďže ľudia v minulosti sľubovali a nedodržiavali, tak sa vytvorili teda tieto právne dokumenty, tzv. Teda tieto rezervačné zmluvy, kde ale máte aj určitý rezervačný poplatok. To znamená, že vy nielen poviete, že áno, mám o túto nehnuteľnosť záujem, ale aj teda určitou čiastkou potvrdíte tento prísľub v podstate a zaplatíte rezervačný poplatok. Ten sa pohybuje od niekoľko tisíc eur v podstate do aj v podstate to môže byť polovica alebo väčšinová čiastka kúpnej ceny. To už je na vašom rozhodnutí, ale teda ja sa stretávam s tým, že je to v priemere okolo 5000 eur. A vy teda ste seriózne teda preukázali, že máte na to aj finančné zdroje a jednoducho naozaj ste seriózny záujemca. Totižto v tej rezervačnej zmluve sa píše aj to, že napríklad keď je kúpna cena 100 000 eur nehnuteľnosti a vydávate rezervačný poplatok 10 000, že kedy teda podpíšete už naozaj tú reálnu kúpnu zmluvu a v ktorej už teda bude napísané, že akým spôsobom uhradíte zvyšok kúpnej ceny. Keďže som hypotekárna špecialistka, väčšinou teda moji klienti, kde sa ja stretávam s týmito rezervačnými a kúpnymi zmluvami, tak sa píše to, že druhá časť alebo tretia časť kúpnej ceny bude vyplatená z hypotekárneho úveru financujúcou bankou. Toto je napríklad časť, ktorú kontrolujem v tých kúpnych zmluvách ja. Ale teda, čo sa týka tých rezervačných zmluv, tak v prvom kroku túto rezervačnú zmluvu banka potrebuje na schválenie hypotéky. Na to, aby teda ste preukázali, že vy áno, dokazujete účel tej hypotéky, tzv. Nadobudnutie, pretože ako viete, tak hypotéka je účelový úver, to nie je len tak, teda bude to nadobudnutie nehnuteľnosti, kedy môžete dostať hypotéku, potom výstavba alebo stavba nehnuteľnosti, rekonštrukcia, vyplatenie podielov a keď už vlastníte nehnuteľnosť, tak to môže byť bezúčelová hypotéka. Ale vrátim sa teda k tým rezervačným zmluvám. Takže tam máte teda v tejto rezervačnej zmluve dôležitá vec je, že teda do určitého času vy teda musíte si zohnať jednoducho niekde peniaze, či už z vlastných zdrojov alebo cez hypotéku a do určitého času teda podpísať kúpnu zmluvu, kde už teda bude jasne stanovené, odkiaľ tie peniaze budú a kto to bude platiť, či banka alebo vy. Lebo teda nemusíte riešiť kúpu nehnuteľností alebo financovať len z hypotéky, ale aj z vlastných zdrojov napríklad. Takže tak, prečo je dôležité podpísať rezervačnú zmluvu? Pretože kým je to len o tom, že niekto niekomu niečo slúbi alebo no proste aj len si podá ruku, tak vás to žiadnu stranu k ničomu nezaväzuje. Mala som klientov, mala som rôzne prípady, kde teda dokonca teraz sa mi stalo, že predávajúca nechcela podpísať rezervačnú zmluvu, kde by bolo stanovené, že dokedy teda napríklad sa vybaví hypotéka a potom v tej kúpnej zmluve, aj kedy ona vlastne opustí byt, pretože
Ona síce predáva svoju nehnuteľnosť, ale ešte nemá nájdenú inú nehnuteľnosť, ktorú by ona chcela kúpiť. Ale to je nič, viete, to je veľmi na vážkach obchod. A ja hovorím, že každý chce vždy dobrý obchod, hlavne ak sa to týka prevodu nehnuteľnosti a veľkých vecí. Takže toto by bol stres pre moju klientku, ktorej vybavujem hypotéku, aj pre tú pani, ktorá teda predáva tú nehnuteľnosť. A verte tomu, že keď sa vybavujú hypotéky alebo keď si kupujete nehnuteľnosť, aj keď tie predaje a kúpy sú hladké, tak je tam veľa stresu, pretože sa vám mení život, lebo sa sťahujete, lebo meníte prostredie. Takže ešte takýto stres, že vlastne neviete, kedy môžete kúpiť, môžete sa odsťahovať tam z toho miesta, kde bývate. Takéto stresy nikto vlastne nechce. Ďalší klient, ktorý nechcel podpísať rezervačnú zmluvu, nás trošku obišiel, hovorím teda aj o tých negatívnych veciach, obišiel mňa aj realitnú agentku s tým, že my sme robili niektoré kroky pre neho, bez podpísanej rezervačnej zmluvy, ale on si potom našiel inú nehnuteľnosť. A teda práve to, čo hovorím, je, že každý chceme dobrý obchod a nechceme žiadnu stranu naštvať. A práve tá rezervačná zmluva je taký záväzok z jednej aj z druhej strany. Lebo ako som spomínala, okrem toho, že teda vás to zaväzuje k tomu, aby ste si začali riešiť hypotéku a začali riešiť aj to sťahovanie, aj všetky tieto veci, tak predávajúceho to zaväzuje k tomu, že aj on teda musí uvoľniť tú nehnuteľnosť, lebo je tu seriózny záujemca, ktorý už podpísal rezervačnú zmluvu a tiež nebude proste tú nehnuteľnosť predávať ďalej a nebude na nej robiť obhliadky pre iných záujemcov. Takže jednoducho je to rezervované pre vás. Niekedy sa stretávam s tými rezervačnými zmluvami, ktoré nie sú dobre napísané. Je tam napríklad niekedy uvedené len teda, že je to dom a je tam súpisné číslo, napríklad tam nie je adresa, to sa dá doplniť, ale to práve je to jedna z vecí, ktorú ja kontrolujem, pretože všetko so všetkým súvisí a údaje napríklad v tej kúpnej zmluve potom súvisia s katastrom a s vypracovaním záložných zmluv pre banku a to nemusí úplne vždy sedieť, takže tam je kontrola na kontrolu, preto je dobré naozaj mať dobre zastrešenú tú rezervačnú zmluvu a opäť robím reklamu realitným agentom, pretože oni s tým majú skúsenosti. Realitná agentúra totiž to platí právnikov, ktorí sú v tom zbehli a robia teda niekoľkokrát do mesiaca tieto kúpne zmluvy a rezervačné a vedia, na čo si dať pozor a vedia, čo tam má byť napísané. Takže napríklad, ako som spomínala, adresa, súpisné čísla nemusia sedieť, ak to robí nejaký amatér. Ak to robí niekto, s kým ja spolupracujem, tak ho na to upozorním, že to tam treba doplniť. Dôležité je ale aj to, veľmi, veľmi naviac dôležité v celom tom procese vybavovania hypotéky, že tá rezervačná zmluva, aby mala dosť dlhú dobu. Pretože teraz to vybavenie hypoték je náročné. Máme teraz leto, ale všeobecne teda je to náročné v tom, že potrebujete znalecký posudok, potrebujete teda podať žiadosť do banky. Keď náhodou vám v jednej banke nevidie tá hypotéka, aby ste mali čas, aby sme spolu mali čas podať hypotéku alebo žiadosť do druhej banky. A toto môže trvať 3 týždne, mesiac. Takže ja napríklad som za to, aby tá lehota v tých rezervačných zmluvách bola minimálne 30 dní, lebo tých 30 dní znamená to, že do 30 dní od podpisu rezervačnej zmluvy vy musíte podpísať kúpnu zmluvu a v tej kúpnej zmluve je väčšinou ešte čas nejaký týždeň až 10 dní na to, aby sa načerpali peniaze predávajúcemu. Respektíve, aby po slovensky predávajúcemu pípli na účte peniaze, či už z hypotéky alebo z vašich vlastných zdrojov, tá druhá časť alebo tretia časť tzv. Kúpnej ceny. Takže dostatočný časový priestor na, ono sa to volá, že na podpis kúpnej zmluvy, ale v mojom ponímaní a vašom na čas na vybavenie hypotéky a všetkých tých úkonov okolo toho. Potom teda po tej rezervačnej zmluve a potom už keď už všetko vybavíme, sa podpisuje kúpna zmluva a tam je tiež dôležité to, aby tá kúpna zmluva bola urobená tak a napísaná tak, aby bola správne napísaná, aby tam neboli chyby, aby tam boli dostatočne dlhé lehoty na vybavenie, lebo napríklad tam môže byť, že niekto napíše, čo som sa najviac stretla, tak podľa podmienok financujúcej banky, to je super, ale ak je tam, že do 10 dní alebo do 7 dní z financujúcej banky sa pošlú peniaze, tak niekedy to je dobrý stres, keď napríklad tam máte sviatok, sobotu, nedeľu a proste už tie časové lehoty sa nesplňajú a musí sa robiť dodatok ku kúpnej zmluve. Takže napríklad toto sú veci, čo kontrolujem ja. Napriek tomu, že som hypotekárna špecialistka, tak
musím ja vedieť aj tie právne niektoré veci, ktoré súvisia s tou hypotékou, na to, aby ten priebeh tej hypotéky prebehol hladko. Takže toľko k tým rezervačným zmluvám a toľko ku kúpnym zmluvám. Určite teda kupujte nehnuteľnosti cez realitných agentov, pretože oni vám toto všetko zastrešujú a jednoducho, keď tam niečo je zle, tak môžete tomu agentovi to poslať a on vám tú zmluvu upraví. S čím som sa ešte stretla? Ak niekto si dáva nejakým právnikom teda overiť tie rezervačné alebo kúpne zmluvy, tak právnici radi do tohto procesu montujú, by som povedala, tzv. Vinkuláciu. To znamená, že chcú, aby dovtedy, kým nie ste vy ako kupujúci majiteľ nehnuteľnosti, aby tie peniaze, ktoré vy si vybavíte z banky, boli na tzv. Vinkulačnom účte u notára alebo v banke. A v podstate toto už je taká informácia navyše, ale súvisí to s tým, že niekedy sa s tým proste stretávam. A tým pádom vlastne vy, kým nie ste zapísaní ako majiteľ nehnuteľnosti, tak predávajúci nedostane peniaze. Toto ale dopredu, preto to hovorím už aj pri tých rezervačných zmluvách, toto dopredu ale musí vedieť banka a nie každá banka súhlasí s vinkuláciou takouto. Lebo máte tu ešte vinkuláciu poistenia, to je iná záležitosť, ale bavíme sa o vinkulácii tých peňazí vlastne v prospech, teda je v notárskej úschove a v podstate dovtedy, kým vy nie ste majiteľom nehnuteľnosti, predávajúci nedostane svoje peniaze. Nesúhlasí s tým každá banka, nesúhlasí s tým banka, ktorá má aktuálne najmenší úrok a všetky banky, ak toto idete robiť, tak to chcú dopredu vedieť. Napríklad je banka, ktorá tieto vinkulácie robí, takže vy, ak by ste chceli notárskú úschovu, tak s tým nebude súhlasiť a bude chcieť, aby ste tú úschovu urobili u nej. Za takúto ale úschovu platíte minimálne 300 €. Keď je to u notára, je to percento z tej sumy, ktorú uschovávate. Takže nie je to lacná záležitosť, hlavne je to trošku naťahovanie celého procesu a vnášanie nedôvery do celého procesu. Jeden môj klient teda si to nechal preveriť u právnika, právnik mu teda nechal si preveriť rezervačnú a kúpnu zmluvu, právnik mu navrhol túto vinkuláciu a jednoducho ja som sa ho pýtala, že či si myslí, že realitný agent, ktorý pracuje v realitnej agentúre niekoľko rokov a ja čo robím hypotéky od roku 2011, že či má pocit, že by sme ho chceli oklamať alebo či by sme chceli robiť také akože nekalé transakcie v podstate, pretože všetci fungujeme aj na tom, že máme nejakú určitú povesť a dlhodobo pracujeme v tomto sektore. Takže ak by vám nejaký právnik radil to, že ale ty nie si majiteľ nehnuteľnosti a tak ďalej, s vkladom záložného práva v prospech banky sa vie podať návrh vlastníckeho práva. Alebo väčšinou sa to robí tak, že keď sa majiteľovi pošlú peniaze predávajúcemu, keď mu tam už pípne tá hotovosť, tak realitný agent zabezpečí, že sa hneď vloží vlastnícke právo a vy ste už teda majiteľ. Všetci dohliadame, či už je to realitný agent, ja alebo predávajúci, kupujúci, všetci dohliadajú na tú svoju časť toho obchodu, aby všetko prebehlo dobre. Takže jednoducho, moja rada je, že ak si kupujete nehnuteľnosť, riešte to určite cez realitného agenta alebo cez niekoho, kto, no inak teda vy musíte zaplatiť toho právnika, buď vy alebo predávajúci, no buď vy ako kupujúci alebo predávajúci. Ale ak to riešite kúpu a predaj cez realitnú agentúru, tak s týmto starosti proste nemáte. Takže ak máte nejaké otázky, kľudne mi to niekde dole napíšte, ak vás zaujíma nejaká takáto informácia, alebo práve teda aj tie rezervačné zmluvy sú téma, ktorá klientov zaujíma a preto natáčam toto video. Naopak teda, ak máte aktuálne už že by ste potrebovali vybaviť hypotéku tú najlepšiu a v najkratšom čase, niekde ma tu dole nakontaktujte a ja budem rada, ak sa stanete môjim spokojným klientom. A teda vidíme sa či už tu na YouTube kanáli alebo naživo pri vybavovaní nejakej teda vašej konkrétnej hypotéky, či už refinančnej alebo novej. A ja vám prajem krásny deň.